Séra od značky Coxir, toto je s vitacečkom a toto je s peptidmi. Doskladňujeme aj krémiky od značky Frudia, sú to takéto maličké krémiky a naozaj to krémy na tvár len v takomto malom balení, výborné na cesty, do tašky alebo podobne, máme 4 rôzne druhy, pozrite na K-Magic.sk. Najlepší odličovač na svete, zatiaľ som na ňo nedostala zlú recenziu, takže keď ho vyskúšate, tak určite budete nadšení a je to tento Banilako Clean It Zero. Výborná vec, odličujem vodeodolný make-up, pozrite si pokojne u nás na profile, máme tam viaceré videá, ako sa s tým odličujeme, odličujú naozaj oči, rúž, make-up, všetko. Máme tento klasický rúžový, toto je 180, to najväčšie balenie, potom tento zelený, ten je zameraný na pory a máme teraz ešte aj tento žltý a ten je taký rozjasňujúci. Ďalší očný krém od značky Coxir z Vitace a tento je špeciálne zameraný na kruhy pod očami, na také tie tmavé kruhy pod očami, pretože má tam vitamín C, čiže vie tie oči krásne rozjasniť, takže ak máte problém práve s tým, tak toto. Pečená výrážky, určite to poznáte, určite ste to už skúšali, pokiaľ nie, tak naozaj odporúčam, ak sa vám spraví nejaká výrážka nechcená, ono kedy sú chcené, že, tak si to jednoducho prilepíte na tú výrážku, buď na noc a necháte to pracovať, alebo pokojne aj cez deň, dokonca pokojne aj pod make-up a krásne to tú výrážku zahojí to rýchlejšie, ako keby ste si ju nechávali bežne a hlavne tým, že udržíte vo vlhkom a čistom prostredí, neostane vám potom jazvička. Čistiace peny. Myša, kakauko. Brutálne, hlavne na zimu naozaj máte potom chuť na také dobré horúce kakavo. Máme tu aj od Myši jahodkovú čistiacu penu. Ak máte problém so suchou pleťou, tak táto z aloe vera je vynikajúca, veľmi jemná čistiaca pena. A môj favorit, ktorý teraz momentálne používam, je od Coxiru čistiaca pena, taká tá čierna naťahovacia. Rovnako ste nájdete nejaké videjka už na našom profile. Je vlastne na pory, je skvelá, obsahuje uhlie, čiernu ryžu a slimačí mucín. A je to vlastne čistiaca pena a maska v jednom, čiže vy si to dáte na suchú pleť, na to pozor, na vlastne už vyčistenú, alebo teda od make-upu odstránenú suchú pleť, necháte si to pôsobiť 3-4 minútky, potom zmiete, zmýva sa to trošku ťažšie, ale ten výsledok stojí za to, ten efekt je brutál. Pokračujeme s čistiacimi penami od Frudie s hroznom, s granátovým jablkom a s čučoriedkou, všetky tri super. No a na záver aloe vera gel, 99% aloe vera, výborné, pokiaľ máte nejaké suché miesta, nielen na tvári, kdekoľvek na tele, dokonca aj na vlasoch alebo pokožkách hlavy, takže určite si môžete natrieť tento 99% aloe vera gel od značky Holika Holika. Nesmú chýbať vzorky pridávame ku všetkým objednávkam, takže nezabudnite na kmagic.sk si objednať či už pre seba alebo vianočné darčeky, ak sa chcete za nami zastaviť. Vidíme sa ešte tento rok na viacerých akciách, nájdete na kmagic.sk a už túto sobotu sa vidíme na vianočnom Cverna markete v Novej Cvernovke v Bratislave. Tešíme sa na vás, krásny deň a kmagic.sk.